verandert even in een slagveld wanneer een groep betogers, vooral gravenarbeiders en metaalarbeiders, zich tegen de politie keren. Čo je, Zdenku? Čo sa deje? Jsem zadržený, nevím. Za čo? Nevím, mám podat vysvětlení, nevím za co. Nic takového. Tak aby sme si rozumeli, tento plot je symbolický. To už nie je nič. Je symbolický plot. Spomienka na časy socializmu, kde nás obmedzovali a nedovolili nám chodiť si po Slovensku, ako sa nám zachce. No a podobná ale situácia je s policajtami. Podobná situácia je aj tu. Tiež je to symbolický plot. Tak nedám, ja by som nereagoval na udalosti. Hlavne napríklad, keď bol protest proti islamizácii, zatýkanie 11 aktivistov. Nedám, ja by som na to nereagoval. Odkiaľ pokiaľ polícia, akým spôsobom na to ísť, ako to riešiť. No, jednoducho musíme si uvedomiť základné pojmy a to je všetko. To najdôležitejšie, najpodstatnejšie potom je v tomto. Uvedomme si, že nadviažem na naše videá, ktoré sme mali predtým a v týchto videách my jasne hovoríme o tom, že keď je nelegálna, nelegitímna vláda, tak sú aj jej zložky. To teda príklad inštitúcie, súdnictvo, ministerstva a podobne. A teda aj polícia. Polícia je takisto nelegálna, už to dokonca hovorí aj Harabín. Takže všetká česť, že začína ponímať aj naše vyjadrenie, ktoré sme mali, či už prišiel cez nás na to, alebo sám prišiel na to, že nazval políciu ako súkromná polícia, my hovoríme aj SBS, Kaliňáka, Kaligulu alebo Fica. OSN a judikatúra Štrasburského súdu neakceptuje Kaliňákovú ministerskú tzv. Súkromnú políciu. No a z tohoto musíme vychádzať pri hodnotení. Tak to je prvý základ. Takže ako postupovať, keď polícia nás ide tzv. Spacifikovať, nútiť, aby sme robili to, čo chce nepriateľ. Zatvárať a tak. No, poďme na to teda z tohto pohľadu. Nepáči sa mi to, že sa kričí svorne napred a tak ďalej a podobne a svorný sebe a tak ďalej a tak ďalej. A výsledok je, že oni si vojdu medzi nás, vyberú toho a zatknú a zoberú. Akým právom? To je prvá vec. A samozrejme nevýhoda je, keď sú to protesty, kde je málo, povedzme 50-100 ľudí, kde je prevažne už väčší počet policajtov, jak je samotných zúčastnených. Ako teraz na to? Tak keď už hovoríme o svornosti, tak navrhujem tam svornosť, aby bola braná skutočne ako svornosť a teda nedovoliť, aby zatvárali
nám jednotlivých aktivistov, jednotlivých členov spomedzi nás, pretože to je dôkaz ich sily a potom nášho strachu voči tomuto. Tak zásada je tá, že snažme sa pôsobiť tak, že dáme im najavo svornosť. Tá menej bojová varianta je tá, že napríklad všetci prehlásia, ako sú tam do jedného, okrem našich milovaných zberačov šišiek, naše plnené šišky, keď sú tam nasadení do akcie, tak tí samozrejme nie, ale pro forma aj oni. Žiadať od všetkých, vy ste ich zobrali, ale ja súhlasím s nimi, ja by som to tiež robil, alebo som za. Tak zoberte mňa proste. Počkajte, dovolíte? Ale môžete mňa zobrať, ja idem dobrovoľne. Môžem ísť dobrovoľne s vami? Môžu tam nejaké veci, tak to sa vysvetlí. Pani, zoberte mňa. Tak berete môj priateľ, tak už mňa zoberte, prosím. Zoberte ma, prosím. A ja chcem ísť s nimi. Je tam 100, 200, 500 ľudí, berte všetkých. Nie 5, 10, berte všetkých. Sme jednotní. Povedzme, ten, kto to organizuje, ten by mal vystúpiť a požiadať, berte všetkých zúčastnených. Sme všetci za jedno a tak ďalej. Prípadne sa môže spýtať, že až niekto nesúhlasí, nech sa postaví bokom. No a to už je druhá vec, ale v tom je sila. Oni nemôžu potom zobrať 500 ľudí alebo 1000 ľudí. Skončili by. To je tá prvá forma. Druhá forma je tá, že organizátori tí by mali jasne a vecne zodpovedať. Oni nemajú oprávnenie. Oni sú v podstate občania v uniformách. Neprávam, jak im dosi povedal, daj si dole ten nápis Slovenská republika. Krásne mi to povedal. Že nevyšlete tú uniformu. Policajnú inšpekciu a Národnú kriminálnu agentúru si pán Kaliňák nezákonne premiestnil pod ministerstvo vnútra, čiže pod svoje velenie, a urobil z nich v rozpore s trestným poriadkom subjekty trestného konania pod politickým dozorom pána Čižnára. Pán Čižnár o tom má na generálnej prokuratúre už minimálne 3 roky právnu analýzu, že to je nezákonný a neústavný stav. Papia Kaliňáka, kde ste nechali? Dobre, tak ja... Kaliňák ukladaj vás! Sa tu smejete! Robiť vás šašou, chlapi. Kaliňák robiť vás šašou. Dobre, kľud. Jaký kľúč? Nehrajte to. OSN a judikatúra Štrasburského súdu neakceptuje Kaliňákovu ministerskú tzv. Súkromnú políciu. Policajná inšpekcia politická je skutočne ministerskou súkromnou políciou pána Dokradajú, ničia štát, ale toto už je moc, čo robíte, chlapi. Fakt. A jedného dňa sa to otočí proti vám. Jedného dňa sa to fakt otočí proti vám. Berú ma za to, že sme sa tam trhala vlajka. A teraz ako čo? Tedy si nezasiahli a teraz... Dobre, poďte, nech sa páči. Netlačte ma, netlačte ma! nie je zákonná a ani ústavná. A navyše je v rozpore s medzinárodnými záväzkami
požiadavkami Slovenska v oblasti ľudských práv. Čo je Zdenku? Čo sa deje? Jsem zadržený, nevím. Za čo? Nevím, mám mít podat vysvětlení, nevím za co. Nic takové. Igora mňa idú zadržať a neviem prečo. To pani Žose, čo vám spravila? No povedz, čo sa tým spravilo? Kaliňáková, politická polícia, šikanuje. Ja neviem, prečo ma tu zadržiavajú. Máš nárok na obhajcu si zavolať. Ale čo sa mám v čom obhajovať? Že som tu bola? Ona má právo na telefonáča zavolať svojho obhajcu. Pani bude so všetkom poučená o možnosti obhajovať sa. Všetko, veď. Ja sa nemám prečo Veď dobre, pani, veď nikto vás neunáša, veď ste normálne predvedená. Ten. To je načisto blázen. Veď dobre, pani, veď nikto vás neunáša, veď ste normálne predvedená. Ten. To je načisto blázen. Brussel verandert even in een slagveld wanneer een groep jogers, vrachtwagenarbeiders en metaalarbeiders zich tegen de politie keren. De politie staat gewoon machteloos. Ze kunnen niets anders dan zich terugtrekken. Verschillende agenten geraken gewond. De betogers maken er een spel van. Ze dagen de politie echt uit. Ze gooien met alles wat ze te pakken krijgen. To nie je tá ďalšia osoba. Ja vieš, za to nemôžu, to sú lokaji. Arbeiders zich tegen de politie keren. Posunte sa dozadu. Posunte sa tam dozadu, kam ste prišli. Prehráte to tu. Poďte von všetci odtiaľto. Tam nejdem, ja vám len hovorím. Páni, Hamba! poďte von. Hamba, policii! Krajne zlodejo! Zatýkajú obyčajných ľudí! Ja nemôžem ráka! Mám Kaliňáka! Pani, zoberte aj mňa. Ja som to už vás dlho nebol. Prosím, zoberte aj mňa. Ja chcem ísť dobrovoľne. Prosím. Využite MHD alebo iný spoj a nech sa páči, môžete ísť. Ale Každý občan môže ísť. no dobré, ale tak na výmenu. Musíte tú starú ženu, tak ja som dostrel hadru alebo čo. To je terorista, ty vole. Nezabranujte služobnému zazači. Ja som tiež terorista, pozrite proste. Nie, moje ale videá. robia sa tu nejaké úkony a Však dobre, ale tak sa filmujú, tak ako... Tak filmovať môžete aj spoza môjho chrbta. Operačne. Všetci občania, Ukryjte to, aby to nebolo vidieť. Ona porušila bez rozhľadu na vek, pohlavie, rasu alebo iné vyznanie, že? No tak to viete. Dobre hovorím? Áno, tak No tak ja to viem, aj vy to viete, tak preto zmysle zákona predvádzame. že spáchala trestný čin. Áno, sa páči, že ona bude, je podozrivá zo spáchania. Ja som taký Poďte ďalej, vás požiadam. Advokát alebo čo? Poďte ďalej, pani. Nech sa páči. Poďte ďalej. Takže obdobná situácia je aj tu. Prečo ten symbolický plot? Jednoducho. Policajt v tomto neexistujúcom štáte bývalej Slovenskej republike, tento policajt je tiež symbolický. On v podstate len symbolizuje políciu, ktorá mala tie právomoci, ktoré on už nemá. Tak ako sa správať, zhrnieme si to. Jednu možnosť som povedal, prihlásime sa všetci, ale
tam je podmienka dôležitá. Potom treba sa správať tak, ako teraz poviem. To znamená, keď ja budem sa držať napríklad ako Kristýnka Ullmannová, zle to nemyslela, ale v podstate je tam chyba tá, keď ja poviem, odmietam sa vyjadriť, tak ja vlastne čo hovorím? Odmietam sa preto vyjadriť, lebo by ma mohli trestne stíhať. Ale kto pre Boha? V neexistujúcom štáte, neexistujúce súdnictvo, to ja tým pádom uznávam, že sú legálni. Že tá polícia a následne prokurátor sú legálni. Ale my tvrdíme iné. Sú nelegálni. Sú kvázi policajti. Sú pseudopolicajti. Akoby policajti. Pokiaľ sú na našej strane, nech si konajú, ako by boli skutoční. Ale keď sú proti nám a odoberajú nám naše práva, tak treba sa držať toho, že občan môže všetko, čo nemá zakázané. Znovu opakujem. Ale inštitúcie, vrátane polície, môžu len to, čo majú povolené v zmysle ústavy. Čo majú povolené a následných zákonov. Takže keď ja budem s nimi komunikovať, odmietam vypovedať, tak ja som v podstate akoby budúci obžalovaný, alebo obvinený presnejšie, neskôr možno obžalovaný. A preto ja radšej nevypoviem. A nech sa s tým trápi prokurátor. Naopak zmeniť takzvané ako v šachu, garde, obrátiť proti tomu druhému. To znamená, ja nebudem vypovedať pred orgánom, ktorý je nelegálny. Vy ma tu obmedzujete, nemáte na to právo, vaše právo je vyjadrené iba s množstvom obuškov, množstvom zbraní. Vy ste násilníci, vy ma nútite tu byť. Vy ste ma protiústavne zadržali, to je predsa logické. Nemusíte ani vysvetľovať, že prečo sú nelegálni, pretože som zistil, to je ešte vec toho, že napríklad spravíme nejaký protest, kde ich vlastne trochu poučíme o tom, čo sú ich povinnosti a práva, odkiaľ pokiaľ. Tak a samozrejme ich oboznámi s tým, že sú nelegálni, sú protizákonní. Pretože im nikto nedal to právo, nikto ich nesplnomocnil, legálny, zákonný, nikto s nimi nevytvoril tzv. Zmluvný vzťah, takže sú nezmluvní, ale to nemusíte používať, lebo oni majú problém pochopiť vôbec, čo je mimo deň, aký mimo výplaty alebo podobne. Takže to zbytočne ich do toho viesť, ale povedať, ja nebudem vypovedať nie preto, že by som si sebe ublížil, seba poškodil, ja nebudem vypovedať pred niekým, koho my považujeme za nelegálneho, za zákonom nestanoveného. Vy ste naroveň občanov. Vy nemáte právo ma tu držať, nemáte právo so mnou nakladať, vaše právo je len právo násilia. Čiže vy ste zločinci a ja sa napríklad pýtam vás, z akého dôvodu ma tu držíte. A ďalšia vec, kto vám dal právo ma tu zadržať, keď ja som si snažil držať sa ústavných práv. To sú moje ústavné práva. Vy ma pokutujete, chcete ma pokutovať, chcete ma obmedzovať na slobode za to, že ja používam ústavné práva. Vy môžete konať len na základe toho, že vám povolí niekto v zmysle ústavy. Kto vám povolil v zmysle ústavy? Nikto taký neexistuje. Podpis vášho nadriadeného znamená toľko a je taký dôležitý, ako keď dáme stierače na ponorku. Alebo ako voda v kolene na Sahare. To má taký istý zmysel a význam. Takže aj ten váš, kto to podpísal, je zločinec. Každý, kto ide proti ústave, je
zločinec. Tak sformulujte si to, ako chcete, jednoduchými slovami, vetami. Jednoducho trvám na tom, že ste nelegálni, nemáte právomoc, ani vás nikto nemohol splnomocniť konať protiústavne, nikto na to nemá právo, na to má právo ani nie protiústavne konať, ale zmeniť ústavu jedine parlament v určitých bodoch a hlavne občania v referende. Tí majú právo, ale nejaký Jajcaj alebo iný Jojčaj a podobne, to je to isté, ako keby som to ja podpísal alebo druhý. Ale tým horšie pre neho. Podpísal niečo, čo dokazuje, že je zločinec organizovaný. Oni sú organizovaní zločinci. Neoslovovať ich pán policajt, trebárs pán pseudopolicajt, pán kvázi policajt, alebo pán nelegálny policajt, dať im poprvé najavo, že ich nepovažujete za políciu a preto ani nebudete vypovedať voči niekomu, kto nemá právo s vami nakladať. To je skutočne, treba si jasne uvedomiť. Keď začneme konečne chápať, že tu je nelegálne, to je podvod, všetko je podvod. Fico, Mečiar, Dzurinda sú ťažkí zločinci, podvodníci. A ešte nikto nedokázal občianskému tribunálu, že nemá pravdu. Nikto sa nepostavil z odborníkov a nepovedal, no ale tu je paragraf ten, alebo článok ústavy ten a ten, tak nemáte pravdu. Nikto. Radšej sa všetci tvária, nevedia o ničom. Čo, nelegálny? Ale je legálny, no, dobre, ale nevie povedať na základe čoho. Boja sa, keď občiansky tribunál v čele s Jožkom Klánim vyzval ich, generálneho prokurátora, Čentéša bývalého, vyzval ich na súboj, že nech dokážu obhájiť neobhájiteľné. Ticho. Ticho, jedine poza chrbát, ťahy, ako zavrieť Jožka Klániho, dať ho na psychiatriu, ako mňa zavrieť, ďalších zavrieť. A to je jediná ich odpoveď. Jedine svinstva podrazy vedia robiť. A keď teda nevedia odpovedať, že nie sme legálny štát, nevedia to nám vyvrátiť, to znamená, skutočne nie sme legálny štát. Na to, aby sme boli legálny štát, musíme spĺňať určité kritéria, ktoré sú stanovené pre každý demokratický štát. Tak ako manželstvo musí spĺňať určité podmienky, keď idete uzavrieť sobáš, musíte splniť určité podmienky. Stačí jedna, neplatí sobáš. Oni nesplnili 10, 20, 30 podmienok. Keby sme ich zobrali a načapali, tak skončili. A keď teda nie je legálna vláda, je jasné, že oni porušujú ústavu. Porušujú ju. No a oni ju musia porušovať, lebo kradnú. Jak môže kradnúť niekto v zmysle ústavy? Vysvetlite mi to. Jak môže niekto kradnúť beztrestne? Nikto nemá šancu odvolať niekoho. To je problém Kaliňáka odvolať a ďalších. Preto hovorím, my musíme byť tá polícia, my musíme byť generálny prokurátor, my občania musíme byť parlament, potom Kaliňák má životnosť akorát 5 minút, aj to len vtedy, keď si ešte musíme zapáliť cigaretku. Skončí. A preto treba im dať jasne najavo, nelegálne, krásne povedal Harabín, na nepráve nemôžeme stavať právo. Ten, kto je zločinec, nemôže tvoriť právo, lebo by bol proti sebe. Oni sa hrajú na to a spoliehajú, že ste drbnutí, že ste hlúpí, že neviete o ničom, že ste vymetení a na najvýš ovčania alebo oblbčan, že ste oblbnutý, vymytý mozog. Na to sa spoliehajú. Preto treba šíriť toto medzi ľuďmi, sú nelegálni. Aj polícia, teda nezákonní, protizákonní dokonca.
Teda toto treba šíriť a dať im aj najavo. Dať najavo súdom, vy nemáte mandát. Polícii, vy nemáte na to mandát. Ale keď konáte na ochranu občana, nie hentých občanov, tak v poriadku. Dám vám ten mandát. Mandát môže mať každý spravodlivý. Každý môže byť policajtom, kto je spravodlivý. Nemusí mať prísahu. Má na to mandát z ústavy. Keď konáte v mysle ústavy a chránite ľudské práva, život a tak ďalej, tak máte mandát. Nemusíte mať podpísaný. Ale ten, kto koná proti, môže mať podpísané od kohokoľvek. Je to neplatné. Neplatné. A tak treba s nimi jednať. A nie, prosím vás, pán policaj, však buďte človek. Neznalosť zákona nikoho neospravedlňuje. Duplom nie policajtov. Duplom nie sudcov. Oni by mali byť školení na to, ovládať ústavu, ovládať ďalšie veci. Súvisiace predpisy a zákony. To majú priťažujúcu okolnosť, že sú zločinci. Máme dôkaz napríklad podpísané Jajcajom, karaván, ktorý tiež ešte pôjdeme riešiť. Pošle mi struhátko, nemám s čím písať. Zobrali z Hodžovo námestia karaván, nie zobrali, násilím organizovaný zločin. Pomocou zbraní prišli a ukradli karaván. Náš karaván, ktorý patril menovite fyzickým osobám. Ukradli ho ešte, kto ho strážil, ho hodili na zem, zlomili mu rebro. Násilie, trestný čin, nejak vyšitý, pomocou zbraní, násilia. Tam ukázali sa, že sú to jasní zločinci. Preto nemáme mať úctu k ním. Úctu len k tým policajtom, ktorí začnú stáť na našej strane. Jedine k tým. Ale nemôžeme mu povedať normálne policajt. Je niekto, kto je oblečený v uniforme policajta, správa sa ako policajt a správa sa v zmysle ústavy. Naučte sa byť konečne vy nad tými vecami, nie nad zákonom, nad zločincami. Vy máte vyššiu hodnotu ako tieto zvieratá, tieto hovedá, tieto svine a tak ďalej a ten zblbnutý zvyšok oblbčanov, ktorí to riadia. Vy máte, občania, vyššiu hodnotu. Nedajte si ju zobrať. Dajte najavo. Ja som tu niekto, kto je najvyššia hodnota v štáte. Ktorí videli moje videá, to vedia zodpovedať. Najvyššou hodnotou v štáte je občan. Žena, muž. Občan je najvyššou hodnotou. A následne nepriamo deti aj z toho vyplýva. Aj keď nie sú občania. To sú najvyššie hodnoty štátu. Nie politici, nie polícia, nie ďalší. Vy ste najvyššia hodnota, tak nech sa k nám správajú ako k najvyššej hodnote. A vy sa nesprávajte ako, prepáčte, áno, nebudem vypovedať, použijem zákon ten a ten, aby som si neprivodil trestné stíhanie na seba. Za čo? Že používate ústavné právo? Za to máte mať trestné stíhanie? Ja ho mám. Ja ho mám. A teším sa na ten súd a pozývam vás na ten súd, jak im to tam poviem. Tomu sudcovi bez mandátu. Zločincovi. To znamená, toto sa naučte. Som rád, že niektorí chápu význam, čo je legálne, aj či je polícia legálna, aj štát. Som rád, že to chápu, aj Harabín to spomenul. Tým si tvoríme pevnosť. Tak môžeme odolať nepriateľom.